Táto moja práca, čo sa týka tejto osvetovej činnosti, začala už pred možno viac ako 15 rokmi. Ja som nastúpila do Tatranského národného parku pracovať ako fotograf, ktorý fotografoval, dokumentoval všetko, čo v národnom parku bolo dôležité a podstatné. Neskôr som prešla na výstavnú činnosť, kde som propagovala Tatranský národný park na rôznych výstavách u nás na Slovensku aj v zahraničí. Začala som pracovať na rôznych materiáloch, ako boli pohľadnice, nejaké propagačné materiály pre verejnosť aj pre školy. A v poslednej dobe sa venujem naozaj viac menej tej práci s deťmi. Takže pripravujem rôzne pracovné listy, rôzne pohľadnice, ja neviem, mokraďových spoločenstiev, vysokohorskej flóry, podmočený hluk, takisto nejakú faunu. A je to práca, ktorá ma naplňa, ktorá ma baví, a je to výborné, keď deti vedia odpovedať na otázky a potom im viete dať nejaký darček za to, či už je to nejaká pohľadnica, nejaká magnetka a podobne. Budete si sem lepiť tie farby prírody, čiže zelenú, áno, teraz tu máme nejakú bielú, hej. A takto postupne, akú farbu nájdete, takú farbu si sem nalepíte. A to bude naša paletka. Kto bude mať paletku najkrajšiu, potom vyhodnotíme takého, hej? Toto ocenenie, ktoré som prevzala z rúk ministra životného prostredia Petra Žigu 5. júna pri príležitosti Svetového dňa životného prostredia, vnímam ako veľmi vzácne ocenenie pre mňa. Je to také životné, by som povedala, poďakovanie za moju prácu, nakoľko 25 rokov pracujem v rezorte životného prostredia. A je to istým spôsobom veľmi zaväzujúce. Chcela by som aj do budúcna spolupracovať s týmito školami, na ktoré chodím a ktoré mám. Takisto by som chcela nadviazať aj nejaké nové kontakty na iných školách, kde treba chodím veľmi zriedkavo alebo ešte vôbec nechodím. Takže je to ocenenie pre mňa, ešte raz poviem, veľmi vzácne. Je to najväčšie ocenenie, aké môže človek dostať za svoju prácu, cena ministra vo svojom rezorte. Naša spolupráca s pani Martinou Procházkovou trvá viac menej 10 rokov. Začalo to prvými besedami ako apríl mesiac lesov a tieto posledné obdobia sú tie naše stretnutia, dá sa povedať, pravidelne raz za 2 mesiace. Niekedy je to aj viackrát do mesiaca. Pani Procházková je veľmi ochotná prísť k deťom, má úžasný vzťah s našimi deťmi. Deti sa na ňu veľmi tešia a jej cieľom hlavne je ako šíriť vlastne environmentálnu výchovu, starostlivosť o prírodu, chrániť prírodu, ako sa správať v prírode. Oni to potom šíria doma pri vychádzkach spoločné s rodičmi a myslím si, že máme už dosť bohaté skúsenosti aj vedomosti a deti naše sa vedia v tej prírode správať. Ak si niekto zaslúži takúto cenu, tak si myslím, že pani Martina Procházková určite, pretože na hodiny chodí úžasne pripravená. O tom hovorí vlastne aj ten vzťah a veľa pomôcok vlastnoručne vyrobených. Máme pokryté všetky tie svetové dni, čo sa týkajú environmentálnej výchovy. A k tomuto oceneniu ja osobne a myslím, že aj za mojich kolegov je srdečne blahoželáme.